No a to ináč začneme dámami. Dámy kategória 36 plus. Na tretom mieste sa umiestnila Nika VRC Rožňava Joana Bukovičová. Gratulujeme Joana Bukovičová, ženy 36 plus. Cenu rozdá pani starostka Inžinierka Iveta Komorová Milovská osobne. A samozrejme pomôže jej so šampanským aj pani poslankyňa Ivana Korková. Vyhercí, gratulujeme. Na druhom mieste sa umiestnila Active Live Lucia Kocúrová. Druhé miesto, áno, druhé miesto je to Kocúrová. Ten je znal pani starostka a tentokrát do šampanského pomôže Ladislav Kraus, poslanec obce Poproš. No a na prvom mieste dáte fanfáru Košice s časom 34 minúty 21 sekúnd Zuzana Kocúrová. Zuzana Kocúrová, prvé miesto. Opatrne, možno sa šmýkať, nie že nám tu výherkina padne z takej výšky. Má aj dvoch pelotníkov a veľmi ťažko rozhodnúť, čo je to pelotníka v úlotníčka, sedla vlastov aj. Takže výherkina veľmi pekne gratulujeme, ešte sa postavíte kým za tie pekné fotečky, aby sme si stali. Toto pekne, nech máme pekné spomienky. Takže toto bola kategória Aktiv, dámy 36 plus, Zolana Lucia a Zuzana. Gratulujeme dámy. Samozrejme, kto má chuť a odvahu voľné šampanské odboriť. No a my poďme k mladším dámam. Kategória 13 až 35 ročné, takisto kategória ATU. Na tretie miesto sa umiestnila z Košic Jozefína Hudáková. Jozefína Hudáková, tretie miesto Košice. Mužu tu máme, super. Opatrne, lebo tie drevené stupienky sa môžu šmýkať, takže naozaj dávate pozor, ak máte vhodnú. Celú dozdala samozrejme pani starostka. Na druhom mieste sa umiestnila Zmedzová Zuzana Elžerová. Druhé miesto. Stačom 52 minút a 12 sekúnd. Už tu máme aj Zuzanku, postaví sa na druhé miesto. Celú dozdala pani starostka a pomáha jej pritom pán Ladislav. No a na prvom mieste Čočoviec Veronika Dušinská. Veronika Dušinská, prvé miesto. 50 minút a 4 sekundy. Dámy, veľmi pekné výkony, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli, dúfajme, že ste si dnešnú trakciu užili. Oproti minulému týždňu dnes ani nepršalo a je aj pekne príjemne, takže nemáme ani teplo, ani zimu. No a samozrejme úspejú fotočky, ešte raz zopakujem, kto chce možno šampanské otvoriť, hodne osláviť víťazstvo tak, ako sa patrí. A ak je vám zima, tak radšej nie. Dámy, veľmi pekne ďakujeme, gratulujeme. No a môžeme sa presunúť k pánom, začneme tými najskúsenejšími, ktorí kategórii Active 50 plus. Na treťom mieste sa umiestnil z Active Life Team Michal Kocan, tretie miesto. Michalovi Kocanovi gratulujeme, ktorý opäť vyhodnú za vás pani starostka, inžinierka Iveta Komorová, Hylenská, a pomáhajú pritom pani poslankyňa Ivana Korková. Na druhom mieste z Nika VRC Rožňava sa umiestnil Norbert Bukovič, zostane sa Norbert Bukovič, druhé miesto. Pani starostka sa musí trošku natiahnuť, chlapci sú vysokí pešáci. No a na prvom mieste z bežne Tibor Munka, prvé miesto, gratulujeme. Toto sú pani 50 plus. Takže majú skúsenosti a dúfam, že v ich veku bude mať aj takéto výkony. Gratulujeme páni, ešte pekné ústej, fotečky, šampasy, kde na duchu, tá nad hlavu. A chcete si niekto z vás uskoriť šampu? Radšej nie. Dobre. Miesto bubline vám vyšenia ľadové chodky. A nás čaká kategória Aktív 40 a 49 roční páni. Na treťom mieste z Moldavy nad Bodou sa umiestnil Anton Gunaj. Anton Gunaj, tretie miesto, toto je veľmi športová rodina, športuje každý, aj trojčata, aj ocko, a tuším, že aj mamka, ale tu nie som až tak istý. Úžasný to, áno, na druhom mieste sa umiestnil z Pro Effect Team Patrik Palmer, druhé miesto, gratulujeme. Ceňovú rozdáva, opakujem pani starostka, a inžinierka Iveta Komorová, Hylovská, a pomáha jej pritom poslanec Vladislav Kraus a poslankyňa Ivana Sobková. No a na prvom mieste v tejto kategórii z Košíc umiestnil Dušan Kozel. Dušan Kozel, prvé miesto.
Debatele by sa rozhodla takisto veľmi šarmantnú asistentku, opatrne Aristika Nešmichli. Gratulujeme pani k umiestneniam a dúfam, že ste si dnešnú trať užili. Tak ešte pekné fotky, úsmevy široké, aby sme mali pekné spomienky a takisto aj vy. A možno v ďalšej kategórii, kde to kategória aktív, prípadne z 39 ročných páni. Na tretiom mieste sa umiestnil z Peter Pneu. Peter, tretie miesto. Gratulujeme na druhom mieste Maras Team Dominik Jakubkovič. Máme tu Dominika, už ide super. Druhé miesto Dominik Jakubkovič Maras Team. No a na prvom mieste krásnohorská boha Lúka Tomáš Benžu, ktoré sa to prečítal Tomáš. A v nejakosti to opravno, takže Tomáš Benžu, druhé miesto. Takže zopakujem, tretí Petr, druhý Dominik Jakubkovi a prvý Tomáš Benžu. Ten je rozdala pani starostka, poďte sa pekne fotky, tak ako sa patrí. Gratulujeme. No a poďme k najľahším. Kategória 13 až 29 roční. Tu mimochodom máme jedno veselého a do 14 roční, takže 18 roční a 14 roční dneska zobrali všetky 3 najlepšie miesta. No a to je pekné poporadí na tretom mieste v HK Košice pomiestnil Vasil Jakub. Jakub Vasil, tretie miesto. Na druhom mieste z Bašky sa umiestnil Marko Roštár. Marko Roštár, druhé miesto. No a na prvom mieste miestny prezidenta z Petroša Erik Hadzany. Erik Hadzany, prvé miesto. Veľmi známa tvár, už je blížiaci kurzov a kolegov. Naš brankári. Ale zatiaľ vyhodnotujeme len preteky. Až potom bude vyhodnotovať potrtal, takže. Ďakujeme, takže toto je kategória najmladší trenér z Vatadorov Jelci a cenu si, najlepšiu cenu si odnáša práve miestny pretekár. Erik Hadzany. A ešte samozrejme neodchádzajte, pretože budeme vyhodnotovať najlepších Poprošanov. Dobre, toto bola kategória aktív, ale môžeme pristúpiť k tej dlhšej trati kategória Hero 10,4 km. Začneme samozrejme opäť s dámami. Začneme kategóriu 36+. Na treťom mieste sa tu z Maras Team Michalovce umiestnila Štefania Nadaňová. Štefania Nadaňová, tretie miesto Maras Team Michalovce. Gratulujeme ten odozdáv pani starostka a inžinierka Jutta Komorová Hinovská, pomáhajú jej poslanec Vladislav Kraus a poslankyňa Jana Šotková. Na druhom mieste sa umiestnila z Pro Run Mora Zuzana Dámko. Zuzana Dámko, druhé miesto. Máme tu Zuzku. Už ide. Zuzana Dámko, druhé miesto. Gratulujeme. No a na prvom mieste z Košíca umiestnila Jana Kováčová. Jana Kováčová s časom 77 minút a 5 sekúnd. Dámy, gratulujeme, ste úplne skvelá, úžasné a neskutočné výkony ste dnes tu podali. Dúfam, že teraz bola fajn. A na občerstve, ste sa mohli aj občerstviť. A videli ste možno aj niečo pekné, síce tu je hmla, ale na to si možno aj dnes, to dúfam to. Ešte všetky poprosíme. No a ak máme všetky fotky porovnané, ideme na kategóriu 13 až 34 dámy. Na tretom mieste som je stíla z Beka Spartak Medzor Alexandra Gedeon. Alexandra Gedeon, tretie miesto, gratulujeme. A dúfam, že nie je niečo vážne zranenie. Je všetko v poriadku? Hrbát. Dobre, a po prípade si tak zdravotne sa mi to pozdie. Ak tu máme nejakého pána doktorku,
alebo niekoho iného. No a na druhom mieste Zdeka Skáfa Gnezdela, Radka Petrovská. Autor KB dnešného podujatia, takže keď sa niekto chce, keď niekto chce poďakovať, alebo keď niekto sa chce postiežovať, tak toto je tá správna dáma, u koho to bude spraviť. Takže druhom mieste Radka Petrovská. Na prvom mieste za väčším časom 58-27 na 58-27 sekúca z Košic uniesnila Alena Kabelková. Alena Kabelková, prvé miesto. Už tu máme, super. Dneska máme samých pomáhačov a pomáhačky. Tak ako sa patrí. Nie je žiadne pomocníčky a pomocníčky pomáhačov a pomáhačky. Dámy, gratulujeme, ďakujeme pekne. Účasť aj výkony, dúfam, že ste si to dnes zaužili, no a ešte potečky, tak ako sa patrí. Ideme veľmi pekne, my ideme rovno na panel a začneme kategóriou 56+. Na tretom mieste sa umiestnil z Oška Lenčík Miroslav Sado. Miroslav Sado, tretie miesto. Cenu rozdáva pani starostka, inžinierka Iveta Kovorová, Hinovská a pomáhajú jej tuto poslanci Ladislav Kráš a Ivana Sobková. Na druhom mieste sa v tejto kategórii z AC Mikolovce umiestnil Jaroslav Pavel. Jaroslav Pavel, druhé miesto. No a na prvom mieste ostaneme v tom istom klube AC Mikolovce Gabriel Sabo. Gabriel Sabo, prvé miesto. Pani, gratulujeme, veľmi pekné výsledky. Gabriel má čas 59 minút a 11 sekúnd. Toto nám dnes bolo treba na prvé miesto v tejto kategórii. Ceny sú rozdané, ešte spravím pekné fotky. A my sa pomaličky pripravíme na predposlednú kategóriu do dnešného dňa. No a predposlednú kategóriu dnešného dňa je kategória Hero Ruži 40 až 55 ročník. Na tretom mieste sa umiestnil z Košíc Juraj Šipoš. Juraj Šipoš, tretie miesto. Na druhom mieste Deka Spartak Medzev, Andrej Gedeon. Andrej, tu máš fanúšikov. Takže ešte raz za Andrej Gedeon, druhé miesto. No a na prvom mieste časom 46 minút a 3 sekundy Active Life Team Košice Štefan Páku. Štefan Pášik, gratulujeme dneska, absolútne najrychlejší pán v rámci kategórie Hero, čiže 10,4 km. Ceny rozdáva pani starostka a inžinierka Vita Komolová Hinovská a pomáhajú tu tam poslanec Ladislav Kraus a Ivana Sobková. Ešte fotky. Jano, zabádzaš. A ak sme hotoví, nás čaká už len posledná kategória dnešného dňa, skoro ako mi odpadú prsty, pretože už tých necítim. No a na tretom mieste kategórii Hirov muži 13 až 39 roky sa umiestnil Matej Mach na tretom mieste. Matej Mach, 17 ročný, veľmi pekný výkon s časom 52 minút a 53 sekúnd. Na druhom mieste sa umiestnil z Gočova Stanislav Duraj. Stanislav Duraj, druhé miesto. No a na prvom mieste z Gemerskej Polny s časom 49 minút a 37 sekúnd sa umiestnil Martin Duriček. Martin Duriček, prvé miesto kategórii a medzi mužmi tretí najlepší čas. Páni, gratulujeme za veľmi pekné výkony, dúfame, že aj vy ste si užili dnešnú trať a touto kategóriu a fotkami môže povedzky uzavrieť druhé kolo adventných behov, ale ešte medzi tým na Gabi niečo chce povedať, takže odovzdávame mikrofón. Ja aj pán, ešte nie, to nie. Ja iba ospravím sa, pretože máme tu špeciálne vyhodnotenie a to sú miestni športovci. To znamená, že kto sa dnes registroval a uviedol, že je stokročná, tak bude ohodnotovaný ani vaši kategórie a tým a samozrejme dámami. Samozrejme prejde auto, aby to už zostalo.
Tak, a to. Kategória aktív ženy, poprosanka, poprosanka. Máme len jednu pretikátu a ňou je Viktória Čornelová. Viktória Čornelová, s týmto sa... 48,59. Išla domov. Budeme zaujímať, alebo budeme to tu upravať mať. Odložíme a odložíme osobne. No a medzi muži najlepší Petrovčan v kategórii aktív je Erik Hadbavný. Erik a Erika, tu ešte vítam, že máme. Erik, teda Stupienok, najlepší v rámci kategórii aktív a pochádza z Petrovča. Tak. Aj najlepší bránka, ako ty práve počujem. Gratulujeme Erikovi, ešte fotky, toto musí byť fotkaný. Gratulujeme. No a v kategórii hýrov takisto máme jednu dámu a jedného pána. No a dámu nie je nič iný ako človek, ktorý to dneska to tu celé spískal. Radka Pokrovská, poďme si pieno, pretože dneska si najrychlejšia pretekárka Pokrovská. Radke, gratulujeme. Tu krásnemu výkonu, tu krásnej medaile. No a... Čo tá ovešala s medailami do čísta? Tak, nech si zvyká. Vytiahnu sme v ruku dole. Gratulujeme, Radke. No a najlepším športovcom v kategórii hero a je Spokruča je Matúš Spišák. Matúš Spišák, máme tu Matúš? Matúš. Dúfajme, že neodišiel. Ja je vlastne. Roman. A musel tam od uvedené poprož, ak neuviedol poprož, tak je ťažko vyhodnutý. Ale vieme sa pozrieť. Skontrolujeme. Pozor na Roma. Zatia Radka drží mesto. A kým sa na to pozrieme, dôležitá informácia pre tých, ktorí tu zostali. Nezabúdajte, aj v ďalšom kole v Moldave sa vlastne najrychlejšie registrujúci sa pretekár dostane štartovné dárma, tak ako to bolo v prvom kole, tak ako to bolo vlastne v tomto kole. A tých, ktorí sa chcete rýchlo pozrieť na informáciu, že aká je trasa, aké sú propozície, tak musíte ešte chvíľu počkať a zajtra to až bude, ale bude čistý asfalt, čiže tam nebude žiadne lež, žiadne bláto, celá trasa je full asfaltová. Tí, ktorí ste boli na prvom, respektíve na druhom kole registrovaní, tak ty sa budete prihlasovať na prípadne tretie kolo cez ten e-mail, ktorý vlastne obdržíte niekedy v nedeľu alebo v pondelok, podľa toho, ako stihneme preklopiť výsledky na ďalšie kolo. A spomedzi tých, keď obdržíte, tak ako som spomenul, tí najrychlejší jeden muž, jedna žena, ešte je registrovaný. Najlepších Pokrovčanov. Poďme k mužom. Tým pádom, že Roman Šmokcer opravil, že nepochádza z Košice okolia, ale z Pokrovča, tak sa aj mohol umiestniť. A na druhom mieste s časom 58,24 minút druhý najlepší Pokrovčan v kategórii hero muži je nikým ako Roman Šmokcer. Pozdravá. A na prvom mieste, takisto spokrúša, ak je tu Matúš Spišák. Asi odišiel domov. A gratulujeme ešte podkaz pani starostu a zo všetkým, ktorým sa patrí. A všetci pokročania, poďme nastúpiť na výťazov, čo ste ocenili, je peknú fotku. Takže všetci, čo ste odnotovali, ohodnotení ako najlepšie pokročania, poďte nastúpiť na výťazov, aby sme. Kľudne všetci poďte na jednotku, vystúpte si hore na jednotku,
Tak a ešte pekné fotky. Nech si pamätáme dnešný krásny deň, druhý adventný beh, plus potoky. Ďakujeme veľmi pekne a nedostáva nič, no, iba to celé uzavrieť. A ja odovzdám ešte slovo pani staroste, možno vám poviem nejaké pekné slova. Čo ste tu ešte dostali, ja vám chcem všetkým poďakovať, chcem sa poďakovať občanskému združeniu Pánko Pán za to, že vlastne vôbec nás oslovili, ja rád to poprosím za to, že prišla s tým, opakujem sa, lesbým nápadom úžasný. Som veľmi rada, že teda toto dopadlo tak, že nikto sa nezranil, že všetci šťastlivo dobehli a musím povedať, že obdivujem všetkých, ktorí sa dneska zúčastnili, pretože sme mali objednané lepšie počasie, nakoniec toto počasie dopadlo tak úžasné, že aj v tomto počasí títo ľudia, ktorí odviedli úžasné výkony, sa dokážu usmieť a bodaj by boli príkladom pre celú našu spoločnosť, že dajú sa prekážky dať aj s takým. Prajem vám všetkým ešte veľa športových úspeškov do ďalších sérií tohto behu, ale zároveň asi s tými, ktorými sa neuvidím, tak prajem požehnané Vianoce a úspešný do nového roku a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem veľmi pekne a Gabi, ešte niečo máme? Poprosím, tak ako stále sme zvykli všetkých organizátorov na jednu spoločnú fotku, čiže hasičov, záchranárov, predstaviteľov obce, pokiaľ je tu ešte niekto, kto by sa rád pridal ku nám z... Ja ešte zavolám asi z kuchyne, ale utekaj, dobre. Takže všetci, poďme, zoraďme sa a dáme si jednu spoločnú fotku. Poďte, chlapci! Poďte! Poďte všetci k nám! Ženy, ja idú do hradu! Zdiš, už večer tu nie. Martin tu není? Športovka je kde? Ale nemusíme byť ticho. Netýkať. To nie je čudná fotka. Máme? Máme dosť. Ďakujeme. Ďakujem. Ale tam nie